týchto dňoch boli zverejnené výsledky akreditačného hodnotenia jednotlivých univerzít a vysokých škôl. Hodnoteniu akreditačnej komisie sa nevyhla ani Katolícka univerzita v Ružomberku. Akreditačná komisia posudzovala činnosť Katolíckej univerzity za obdobie rokov 2002 až 2007. Nakoľko vznikla v roku 2000, išlo o posúdenie prvých rokov jej činnosti. V tom sledovanom období sme nespĺňali všetky kritériá. Od júla 2008 Katolícka univerzita v Ružomberku nastavila svoju činnosť tak, aby vyhovoval kritériá ministerstva školstva. Katolícka univerzita je pripravená a odhodlaná tieto kritériá prezentovať a dokladovať ich plnenie za rok 2009. Katolícka univerzita v Ružomberku v komplexnej akreditácii úspela. Akreditačná komisia ju odporúčila zaradiť medzi vysoké školy bez zaradenia. Podľa zákona o vysokých školách bude mať univerzita rok na to, aby dokladovala plnenie kritérií akreditačnej komisie. Študenti môžu pokojne študovať v študijných programoch, na ktoré sa prihlásili, ktoré sú akreditované, a záujemcov o štúdium môže Katolícka univerzita v Ružomberku ubezpečiť, že robí všetko preto, aby splnila predpísané kritériá ministerstva školstva. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.